Vítajte na štadióne futbalového klubu Šalkova. Dáme štvrtú ligu dorastu skupiny Juh, ktorom sa nám predstaví klub FK 09 Bacuch. Nedá sa nevšimnúť a zároveň pochváliť verných fanúšikov, zrejme nielen rodičov, tak ako to na správnych fanúšikov má byť, majú svoj sektor, svoje transparenty a samozrejme svojich hráčov. Už len za ich počet si zaslúžia potlesk. Vráťme sa však. Tak to má byť. Vráťme sa však k štatistike, čo sa týka tabuliek. Na prvom mieste Hriňová, nasleduje Brusno. Na treťom je práve dnešný súper FK 09 Bacuch. Za ním... Čo to preber, kľúč, sám,
Ťahni, hej! Dobre, kľud! Kľud! Kľudám, kľud! Hore! Tebe, hore! Prvá! Poď, Mišo, poď! Paťo! Do prvej, prvá naša. Vykoľmi nás! Leo, viac nehaj! Poď, poď, Jažo! Hraj! Otoca! Poď, Jažo! V 22. minúte sa skôr otvára v prospech hostí. Gól dáva hráč číslo 18, Jozef Mikel. Šalková Bacu 0-1. 22. minúte prebehlo aj striedanie. O radoch domácich ihrisko opustil hráč číslo 5, Jan Gazdík. Nahradil ho hráč číslo 4, Ondrej Dobrota. Nevadí, dobre bolo, dobre jeho, dobre. Miško, daj pozor na tie obsadi. Výborné, Čičo. Pozor tam, pozor tam. Ivaj, Paťo! Poďte mu sem! V 45. minúte prispíšal tú hlavnú rozhodku pána Stanislava, ktorý ukončil tento polčas.